hlasujte. No a za koho budete môcť hlasovať v prvom kole, tak to si poďme teraz zrekapitulovať. Dnes tu spievala... Takže prvým našim súťažiacim bola Soňa Vojteková. Spev. Veľký potlesk ešte raz pre ňu. Poď tu takto pekne sa pozoradzujeme. Bola tu dnes aj Patricia Kalická, ktorá tancovala a tiež si zaslúži váš potlesk. Ďalším súťažiacim bola Veronika Ivančová. Spev. Tancovali aj veľmi šikovné sestry Nikola a Soňa Bednárové. Spievala nám tu aj Dianka Beníková. A poriadne ich podporíme, pretože naozaj to chcelo veľkú odvahu, aby sa tu pred vás postavili, takže povzbudíme teraz aj skupinu Kisses, ktorá bola... My sa takto ešte posunieme, aby sme sa tu všetci zmestili. Aby sa tu zmestil aj náš básnik a poét Daniel Šenkovič. Veľký potlesk pre Daniela. Jaklovce, ste tu? No a taktiež aj spievala dnes pesničku od Simonky Simona Jurtinusová. Obrovský potlesk. No a takisto sme tu mali tanečníčku v zaujímavom kostýmčeku Kristínku Kandru. No a všetko to zaklincoval chalan s C-čkami, konkrétne Denis Jurtinus, takže aj pre neho veľký potlesk. Tak boli naozaj skvelí. Čo ty na to, Soňa? Ako sa ti páči táto súťaž zatiaľ? Tak je tu príjemná atmosféra, dobre to je. A keď si videla teda už všetkých súťažiacich, myslíš si, že máš šancu postúpiť ďalej? Tak to neviem, to o tom ja nerozhodujem a neviem sa posúdiť seba, ako spievam vlastne. Veľká konkurencia sa tu dnes išla, takže uvidíme, ako sa rozhodne naša porota. Dúfame... Určite sa rozhodne správne. No, už len na tom to, že ako sa rozhodne. Takže oni sa pomaly, ale isto radia. Vy ste už trošku nervózni, Paťka? Jasné, že áno. Budeš sklamaná, ak nepostúpiš ďalej? Ako nie, mne je to jedno, ja som tu prišla zo zábavy. Zo zábavy a dúfam, že si sa aj bavila. Bavila si sa? Jasné, že áno. Bavila sa aj Veronika? Áno, samozrejme. Super. A chcela by si postúpiť do semifinále? Určite áno. A čo sestry Bednárové, idem aj takto k vám, vy ste nám to tu tak pekne roztancovali. Máte pripravené aj iné choreografie, ak by ste postúpili ďalej? Máme. Takže už len postúpiť teraz, áno? Takže apelujeme dozadu na porodcov, že aj sestry Bednárové chcú postúpiť. Takisto by chcela postúpiť asi aj Diana však. Kto by nechcel? Ty by si v ďalšom kole, povedz nám, spievala alebo strieľala? Spievala. Ale ponieť aj to strieľanie. Dobre, takže to je tiež taký odkaz do budúcna možno, že? Máme tu taktiež aj skupinu Kisses. Vy ste sa nám ešte osobne menovite nepredstavili, takže ty si? Martina. Lucia. Jerguš. Tomáš. Super, takže vy ste aj nejakí súrodenci, myslím, ako tu tak pozerám. Ktorí z vás sú súrodenci? Vy dve? Ste sestry? Paráda. A kto vás nacvičuje? Tatko? Váš tato, hej, takže pozdravujeme. Ja som sa ináč za kulisy od tejto kapely dozvedel veľmi zaujímavú informáciu, že oni sú všetci z jednej ulice. Ešte je na toto najkrajšie. Toľko talentov. Hlavne si myslím, že máte držať pokope, a keďže ste už z tej jednej ulice, tak nemáte teda ani problém s nejakým dokádzaním. Treba len trénovať a ísť ďalej. Takže držíme vám rozhodne palce, ale držíme palce aj Danielovi. Ty máš pripravenú už aj ďalšiu báseň, ak by si postúpil? Nie. Nemáš, ale veľmi rýchlo sa učíš však. No, Dá sa? dá sa povedať. Túto básničku si sa ako dlho učil? Tak pol mesiaca. No, tak to máš ešte dosť času, ak by si postúpil do semifinále. Čo Simona? Budeš spievať ešte niečo od Simony Feckovej, alebo by si prípadne vybrala niečo iné? Keď postupím, tak niečo iné. Niečo iné, hej? Ona má totižto nielen túto jednu pesničku, takže potom by si možno, že mohla pouvažovať aj nad repertoárom jej. No a máme tu ešte aj Kristínku. Nám sa tam trošku zasekla hudba, ale si veľká profička a si chceš byť aj profesionálnou tanečníčkou však. Takže chcela by si aj ty postúpiť do semifinále? Áno. A priviedla by si teda už aj toho partnera, áno? Asi. Sľubuješ? Dobre.
Dobre. Dobre, super. No a máme tu ešte Cčka a Denisa. Denis, ty by si nám čo zaspieval v semifinále, ak by si postúpil? Neviem ešte. Nevieš ešte. Tak mal by si dosť času, v každom prípade teraz vám všetkým držíme palce, aby to vyšlo. Avšak iba jedného z vás mohla vybrať naša porota. Ja tu pozerám dozadu, už ste pripravení? Porota. Takže veľkým potleskom privítajte porotu. Je tu Peťo, Simona a taktiež aj Tomáš, ktorí sa už doradili a teraz musia vyniesť asi ten najťažší verdikt. Takže poďme pomaly ale isto na to, ktorý z vás prevezme slovo. Peťo? Tak Peťo si to vezme na rváš. Ja by som, aby sme trošičku to napätie, teda tu navodili, tak ja by som to asi urobil tak, že budeme postupne, rozdelíme vás teda na polovicu zatiaľ. Jedna polovica ešte stále bude v hre a druhá polovica teda minimálne dnes nepostúpi, ale to neznamená, že hlasovaním nemôže postúpiť, takže vždycky ste stále všetci v hre. Ale teraz si to rozdelíme podľa toho, ako teda porota rozhodla. Tak ja by som poprosil, aby predstúpila kapela Kisses. Ďalej by som poprosil speváčku, ktorá nám spievala Haleluju. Nech ide dopredu. Takisto Cčka, poď dopredu. No a takisto by som dopredu zavolal sestry tanečničky. No. A teraz, milí priatelia, sú vpredu 4, ale z nich dnes môže postúpiť len jeden. Buď to bude jednotlivec, alebo to bude skupina. Tak poďte dopredu ešte, kapela Kisses. A speváčka s pesničkou Haleluja. No a teraz rozhodnúť o tom, kto dneska naozaj vyhral. A keďže si porota vybrala, tak meno víťaza nám prezradí Peter Telepčák. No, bolo to veľmi ťažké celé to vybrať z toľkých talentov, lebo aj tanec, aj spev, proste, no neviem, no ale sme sa dlho radili a každý mal iného favorita, ale nakoniec sme sa predsa len zhodli, že vlastne víťazom bude skupina Kisses. Wow! Obrovský potlesk pre skupinu Kisses. Takže ste oficiálni víťazi. Ja by som Alenku poprosil, aby zo zákulisia doniesla cenu pre našich víťazov. Ale pre vás ostatných, vy vôbec nezúfajte. Hlavne pokecajte so svojimi spolužiakmi a na Facebooku čo najviac zdieľať, prezentovať svoje výkony a získať čo najviac hlasov, pretože uzaviedky budú až na budúci rok, takže máte možnosť získať kopec hlasov a dostať sa do samotného semifinále. Naši víťazi dostali spoločenskú hru, CDčko, takže budete sa môcť popri skúškach možno aj zahrať. Takže, aké máte pocity z toho, že ste vlastne vyhrali? Tá fajný. Tá fajný? Naša líderka, naša speváčka, aký má z toho pocit? Výborný. Tešíš sa? No tak ukážte, ako veľmi sa tešíte. Takže kapela Kisses
A veľký potlesk pre ňu ešte raz. Ešte raz obrovský aplauz.